To kto je? Ale to je moja nová priateľka Natka, zoznamte sa. Nácka, teším, ahoj, rád ťa spoznávam. Martin? Je zlaté dievča, pekne voňaš. To už asi stačilo, nie? A tak hádam si, môžem si tvoju priateľku, nie? Podnátka. Vyhrievané sedadlá, všetko, dopredu poď. Čo tam tak stojíš, no ale poď si sadnúť. Fyzikál. No Natka, ty sa čomu venuješ? Som vizažistka a rada vo voľnom čase cvičím. Tak to som si hneď všimol, že si krásne upravená, no a tú postavu som ešte nevidel. Martin? Čo chceš tam vzadu? Asi je mrzutý, že nemá vyhrievanú sedačku ako ty vpredu. Inak hreje ti? Ďakujem, hreje. Kam cháš tie ruky? Tak prepáč, že sa aspoň ja na rozdiel od teba zaujímam o pohodlie tvojej priateľky. Keď zastane, ja ho roztrhám. Ale Lasik, nebuď taký. Presne tak. Lasik, nebuď taký. Natka, poď. Slečna? No to sa mi sníva. A nechýba nám niekto? Čo to je za hluk? Veď Lukáš. Jaj, Lukáš. Môj zlatý, ty si skončil. Veď ale kľud kamaráde, nič v pohode, nič sa nedeje. Poď sem! Chalani, nebuď ako malý. Počul si ju, nebuď ako malý, no, s takýmto agresorom tu chodíš, no, podnátka. Ale som si všimol, že aké máš pekné nechty, akože veľmi krásne. Ten môj mi ich ani nepochválil. No tak, ja by som si vedel, vieš. Ty si skončil, kamarát. Čo veď, pôjde. Tu máš za to, ty debil.